Stalo sa vám niečo nezvyčajné v piatok 13. Prečo sa ľudia obávajú, keď 13. deň mesiaci vychádza v piatok? Úzkosti z tohto dátumu pochádzajú z dávnych čias, takže pôvod povier sa jednoznačne nedá určiť. Niektorí ich spájajú s biblickou udalosťou poslednej večere Ježiša Krista, na ktorej sa zúčastnilo 12 apoštolov a Ježiš, ktorého napokon ukrižovali na Veľký piatok. Iní sa opierajú o historické fakty z piatka 13. októbra v roku 1307, keď kráľ Filip IV. Falošne obvinil a popravil 15 000 templárov. Poverčivosť je spôsob, ako získať istotu a moc nad vlastným životom, ktorú sme vlastne z nejakých dôvodov na nejaký spôsob utratili. A tak niektorí ľudia sám pocit, že nemajú kontrolu nad vlastným životom, je pre nich nepredstaviteľný a z toho dôvodu si potom vytvárajú také mylné presvedčenie, že len absolútnou kontrolou nad vlastným životom sa potom vyhnú nejakým komplikáciám ďalej v živote. Sa ti stalo niekedy, že si zahubila zrkadlo? Stalo sa mi a asi to bolo už aj 6. zrkadlo, ktoré som rozbila, ale v to neverím, pretože vôbec sa necítim, ako by bol môj život nešťastný, lebo som celkom šťastná v mojom živote a nemám ten pocit, že mi to prinieslo nejaké nešťastie. Kad god meni pređe crna mačka ili kad razbijem nešto, ja uvijek se uplašim i mislim šta će da mi se desi. Sujeverje je nešto sasvim blisko magiji, ali i drugačije, što znači da ako je magija bila neka vrsta i motivacije kod čovjeka, sujeverje je nešto što pripada i savremenom svetu i savremenom društvu, ima svoju tradiciju, dakle kao što je na primjer verovanje u neke brojeve. Na čo si pohútaš, keď počuješ, že je niekto poverčivý? Piatok 13. či jedna mačka, rozbité zrkadlo. Bio je jedan petak 13. bio ovako lep dan, sijalo sunce, ja sam se igrao nešto sa loptom i kako sam se igrao onda sam stao na loptu i onda sam polomio ruku. I od tada se sujeveram. Ja nisam sujeverna, smatram da jedan petak 13. razbijeno ogledalce ili mačka jako mi siguran čoveku ne bi trebali da predstavi bilo kakvu prepreku. Broj 13, to je već jedna dugotrajna tradicija da se veruje kao da donosi najčešće nesrećnu, smatra se nesrećnim brojem, ali imate i obrnuto. Imate kod nekih ljudi koji baš u svoje kalendare zapisuju broj 13. Prema tome, to je opet ono što sam rekao na početku, saobražavanje svog načina života, odnosno verovanje, uverenje da nešto donosi sreću ili nesreću. Na kraju krajeva to može biti stvar konvencije, a konvencija znači da smo se dogovorili da u nešto verujemo, da u nešto varujemo, kako kaže naš narod. Poverčivosť niektorých ľudí siaha príliš ďaleko. Psychológovia objavili, že ľudia podvedome cítia obavy z tohto dňa. V extrémnejších prípadoch sa prejavuje fóbiami a prvá z nich je vlastne triskaidekafóbia, ktorá má odôvodnenie v gréckom jazyku ako tris, kai a, deka 10 a fóbia ako strach. A ako môžete aj sami predpokladať, ide vlastne o strach z čísla 13. A jeho korene v minulosti nachádzame ešte u Hammurabiho zákonníku v norskej mytológii, dokonca aj v Biblii aj tak ďalej. Druhá fóbia je vlastne frigatriskaidekafóbia, alebo používanejší termín je paraskavdekatria-fóbia, čo vychádza tiež z gréckeho paraskave, čo znamená piatok. A ide vlastne o iracionálny strach z piatku 13. Tak ako aj každá iná fóbia, aj tieto dve spomenuté sú vlastne iracionálna, neadekvátna reakcia prejavujúca sa strachom, ktorá človeka zvyčajne núči, aby sa vyhýbal bežným denným aktivitám, situáciám, miestam. Konkrétne v našom prípade sú to číslo 13 a piatok 13.
tak ľudia trpiaci, poviem kľudne, že touto chorobou sa v spomenutý deň, piatok 13. Ani nevychádzajú z domov, nechodia do práce, vyhýbajú sa každodenným bežným aktivitám a celý deň vlastne trpia pocitom úzkosti a strachom, že sa niečo strašné môže stať. Porozmýšľala som tento piatok, keď bol piatok 13, ale nestalo sa nič čudné, že by som si tak pohútala, že by v tom mala veriť, takže neverím povrčivosti. Tog dana srećem se ništa nije desilo. Dan kao i svaki drugi. Nisam ni znala da je petak 13. baš. Ak tento dátum negatívne ovplyvňuje váš osud, nemusíte sa viac obávať, lebo sme si v máji zažili posledný piatok 13. v tomto roku.